Vážení diváci. Počkaj. Dobrý deň, vítajte, the best barback in the bar. Vážení diváci, vítajte. Takže naučíme sa robiť klasický, dobrý alkoholický nápoj, ktorý je trošku drahší samozrejme, ale stačí si dať málo a veľmi dobre to zašlape. Nie je to ako mojito, ktorý si dáte 10 a vôbec toho nič nemáte, pretože vás na málo havary a nie ako tuto, lebo tuto máte všetky tri alkoholické nápoje. Ideme na to. Takže zoberieme si, nie je veľmi typický pohľad, toto na 52, trošku nalajeme, hej. Nalajeme trošku na spodok. A už to je zle. Ale úplne máličko. To je máličko. To je máličko? To som tam rezal. Zoberieme kalmu. To ja... to. Nevadí. A to aj budeš Takto si dáme lyžičku. Budeš zapalovať? Aby nám to zostalo na spodku, hej, tak iba lejeme to cez tú lyžičku. Aha, stačí. Bože, však ja tam chcem absín. Stačí, áno. To isté sa robí aj s absintom. Ten má byť na vrchu. No Slávik radšej ich narob, lebo toto ak budeš robiť nadrbaný, tak Pán Boh pomáhaj. Dobre, dáme ďalšie, hej. Vyparí do piči. Piču sa vyparí, čo to tam má čo vyparí, to nie je pivo. Pivo. Co je to, že pivo? Dobre, tak môžeme povedať, no na starý rok, po celý rok, všetko nový rok. Nech sa vám praje a my pokračujeme až za chvíľu.